Veľmi dobré, ale vždy v podstate boli od toho roku 1918 v rôznych etapách. A teraz spomenula som si na rozprávanie pána Františka Mikloška v jednej relácii, ale povedal to na viacerých miestach. A teraz to prosím, neberte ako útok na rozdelenie, to je len otázka, zaujíma ma váš názor. Pán Mikloško totiž spomínal na to, čo povedal pán Václav Havel, pán prezident na Pražskom hrade, keď tam spolu boli. A pán Havel vtedy vyzdvihol úlohu Československa aj v tom, že to bol múdry projekt, lebo z jeho pohľadu nás, teda vás, Čechov, aj nás, Slovákov, chránil pred určitými rizikami. On to pomenoval tak, že nás pred Nemcami, vás pred Maďarmi, bolo to trošku odľahčené. Že, čo si myslíte o tom, že teraz, keď nie sme v jednom štáte, ja myslím, či nie sme zraniteľnejší? Ja myslím, že už celou dobu tady říkali a už přetahujeme minuty. Nemá smyslu. Ja nevidím důvod citovat pořád pana Mikloška, prostě, kde jste ho vzala jako autoritu něčeho pro mě. Tak autoritou není, kdybyste se ptala na podstatu problému, ano, ale proč citujete? To je strach. Lebo strach v současnosti máme tu určité geopolitické aktuality. Strach žít si svůj názor, schovávání se za nějakou autoritu, to je zbabělý postoj, tak se já myslím jednat nedá. Nevím, co chcete docílit pokračováním tohoto hovoru. Já myslím, že my s panem premiérem poděkujeme a řekneme, že jsme velmi rádi z toho, že jste nám tuhle tu šanci umožnili. Já jsem před pěti lety umožnil... Mohl otázku na obi dvoch vás, páni. Divácká otázka znie, že... Ak vy to dnes... máte dopředu, ty otázky nereflektujou, co všechno jsme vám tady řekli. Čili to jsou otázky, předem napsané otázky, které vůbec neberou v úvahu to, co jste tady slyšeli. A to je pro nás ponižující na takovou předem připravenou tahák, který jste si předem připravili. Ty diváci byli vyzvaní po tyto dny, ale i teraz aktuálně stále můžu písať. Čiže všetky jsou naozaj divácké otázky. A tá otázka znie, že či existovala nejaká možnosť, a teraz hovoríte, že tie vzťahy sú vynikajúce medzi Českom a Slovenskom, či by tie vzťahy mohli byť také aj v rámci ešte toho spoločného štátu. A to aj napríklad kvôli tomu, že v prostredí strednej a východnej Európy ste dochádzalo k rozpadu zložených štátov, ale napríklad na západ od nás veľa zložených štátov zostalo pohromade. Nerozpadali sa. Všetci milovníci federácie mali ste to riešiť v čase, ktorý bol vtedy aktuálny. Napríklad Veľká Británia zostala, Španielsko, Taliansko. Keď si nám dávate Veľkú Británii za příklad, tak to ako ja... Já jsem vždycky směju, u nás se nikdy nestřílelo, jako se střílelo v severním Irsku a tak dále. My jsme nikdy nezatýkali předsedu vlády, jako zatýká španělská federální vláda katalánského a tak dále. Ne, tyhle příklady, prosím vás, radši neříkejte, ty jsou výsměchem a tak dále. Ale jako nevidím sebemenší důvod tomhle pokračovat, že všechny tyhle otázky jsme vám už odpověděli. Museli jsme začít znova říkat to, co tady už hodinu říkáme. Já fakt si myslím, že já jsem byl pozván na hodinovou debatu a už je to hodina a štvrt. Tak len keď dovolíte, ja sa len pýtam na tú aktualitu, viete, lebo to reflektujeme aj v súčasnosti, vzhľadom na to dianie, ktoré máme teraz, preto som citovala toho pána Mikloška, lebo chcem vedieť vaše aktuálne postoje k tomu, že ako sa podarilo naplniť a stále naplňať tú štátnosť, ako sme si poradili v tých prvých rokoch a ako si vieme poradiť teraz, pán Mečiar? To je na samostatnou dvouhodinovou debatu prostě. Jestli jsme my dva spokojeni s tím, co se děje, pan premiér na Slovensku a já v Čechách, tak já musím říct, že totálně nespokojen. Pan premiér si taky... to velmi krátko. Bylo třeba postavit slovenský štát. Ako štát vybudovať inštitúcie, zabezpečiť mechanizmy, obnoviť rast, pretože my sme mali pokles minus 8, prešli sme k rastu. 8 bola vyvolávaná vnútropolitická kríza, cieľom vymeniť predsedu vlády, znovu sme vyhrali voľby, znovu sa vrátili k tomu, že ten rast pokračoval. Tí ľudia, ktorí majú vaše razenie, vašich otázok, nezmierili sa nikdy s politickou porážkou, ktorú sami zavinili. Sami zavinili, sami urobili a hľadajú ospravedlnenie pre svoje zlyhania. Pokiaľ ide o Slovenskú republiku, išli sme hore, hovorilo sa, bude z nás podkarpatský tiger. Dneska sme bruselské mača. To znamená vo všetkých ukazovateľov, ktoré sú rozhodujúce pre vývoj Slovenska, posledný alebo medzi poslednými trami v Európe. I za cenu straty mnohých životov, straty perspektívy vývoja, neistoty, ktorú tento stav vyvolala. A čo je dneska na Slovensku problém? Nie osobnosti, ktorá by po mojom poučení povedala, dávam hlavu do chomúta, idem bojovať za všetkých, nech sa deje vôľa Božia, ideme tento zápas zviesť. Všetci sú nespokojní, ale nikto nie do takej miery,
aby ten dôvod nespokojnosti vyriešil. Pán Mečiar, mali sme aj temné časy, ale to sa vás musím opýtať. Ale patrí to do tej reflexie, pán Klaus. Nefáči, vy ste nás na hodinovú debatu už pozvali. Už končíme, ale na to sa... Už a nebola by úplná ta debata, viete? Pořád předem připravených x otázek, ktoré neposlouchali, co sme vám říkali tady ty odpovede. Nezlobte sa, ale pre nás sú temné vaše názory, pán Klaus, to boli len otázky. My nemáme ten zájem. Dobre, keď dovolíte, tak poslednú otázku pánovi Mečiarovi. Ne, to už ste řekla 10-krát poslední otázku. Ne, ja som to ešte nepovedala. Puste si ten svoj pořádku. Hneď sa rozlúčime, pán Klaus, len naozaj dovolte, aby som to ukončila dôstojne s pánom Mečiarom. Ak nechcete rokovať s pánom Klausom, nemám tu čo robiť. Ale chceme, samozrejme, no tak ale my sme tu na to, aby sme sa pýtali. Nie v zlom, ale naozaj prišiel som len kvôli nemu. Ale divákov, že to sa bude Gembický a Leško vyjadrovať ku tomu, čo sme dneska povedali. Robia tú špinavú robotu 30 rokov. Nech robia ďalej. Sú to tie otázky, ktoré nám teraz kladiete. Tá istá skupina to isté reprodukuje na mediálnej scéne a život je o úplne niečom inom. A to k tomu niečomu inému sme sa nedostali. Pán Mečiar, tak tá posledná otázka, keď dovolíte, a potom sa naozaj dôstojne rozlúčime. Lebo to do toho patrí, viete, lebo nás pozerajú ľudia a ja sa to nepýtam v zlom. My sa v dobrom pýtame, aby ste to mohli vy vysvetliť, aby ste mohli dať za tým povestnú bodku. Pretože neviem, kedy sa najbližšie takto stretneme. Není možné vysvetľovať niečo hluchým a slepým, jo. A zdá sa, že vy neposloucháte naše odpovede. Musím sa opýtať pána Mečiara poslednú otázku. Ja poslúcham. Viete, ale my sa musíme pýtať za občanov. Vy neposloucháte, sme vám to všechno už odpovedali. Dobre, ale prepáčte, jedna otázka a naozaj sa rozlúčime. Pán Mečiar, keď som hovorila o tom temnom období, to neboli len tí domáci kritici, ktorých ste sa trošku dotkli, ale napríklad niekdajšia ministerka zahraničných vecí Madeleine Albrightová nás tedy označila za čiernu dieru v Európe a tak ďalej. Dokonca tú pozvanku do Európskej únie, na to sme dostali neskôr. Ako sa pozeráte na toto obdobie? Ako na veľký úspech. Stačí vám to? Úspech bol to, že sme sa skoro nedostali do tej Európskej únie? Cože ste sa skoro nedostali? No nedostali sme sa tam hneď, nedostali sme pozvánku v tom, tej prvej únie. Prosím vás, nevyprávajte hlúposti. Kto bol prijatý skore ako Slovensko? Dobre, ale boli tu tie demarše, pamätáte si na to? Aké demarše? Čo mi to za hlúposti vyprávate? Dobre. Nedostali ste sa do Európskej únie? Dostali sme sa, ale nie. No, tak, ale to ale boli okolo toho problémy. Že ste sa skoro nedostali do Európskej únie? Ne, prestaňme si ďať legraci. My fakt ďakujeme pekne. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne niekdajšiemu predsedovi vlády Českej republiky, niekdajšiemu prezidentovi, pánovi Václavovi Klausovi a niekdajšiemu viacnásobnému, trojnásobnému bývalému premiérovi, pánovi Vladimirovi Mečiarovi. Ďakujeme. Dovidenia. Prosím vás, už sa prelepte na reálny život Slovenska. Nie na tieto vaše mediálne problémy. Ďakujeme pekne.